Vítajte! Ak sa chcete dozvedieť, ako vyhľadávať dávkovanie k jednotlivým produktom, ste tu správne. Poďme na to. Nachádzame sa na našej webovej stránke www.abczdravia.sk. Vyhľadám si produkt, ktorý ma zaujíma. Vidím tu napríklad prázdne črievko, na ktoré sa často pýtate. Kliknem na produkt a môžem vidieť všetky potrebné údaje, ako sú detail produktu, cena, dostupnosť, zloženie, skladovanie. Ale čo ma teraz najviac zaujíma, je práve odporúčané dávkovanie. Jednu zarovnanú odmerku denne užiť ráno pred jedlom, rozmiešanú v studenej alebo vlažnej vode. Produkt je vhodný pre deti od 3 rokov a ja mám cez 30. Bude mi stačiť toto dávkovanie? Odpoveď sa dozviem, keď kliknem v hornej lište na blog. Teraz sa nachádzam na blogu Andreja Medveďa, kde nájdem veľa užitočných informácií o produktoch. Tu v hornej časti je niekoľko podstránok s informáciami. Kliknem na dávkovanie. Zvolím si výrobcu Medveď Natural, keďže ma zaujíma teraz konkrétne produkt od tohto výrobcu a nájdem si prázdne črievko. Ako môžete vidieť, sú tu všetky produkty, ktoré e-shop ponúka. Kliknem na prázdne črievko. Tu už vidím presne rozpísané dávkovanie podľa veku. Je tu aj to, akým spôsobom treba produkt užívať. Okrem toho aj všetky doplňujúce informácie. Je dobré si takto dohľadať každý produkt, ktorý si plánujete kúpiť a nastaviť si dávkovanie presne podľa vašich potrieb. Tiež sa tu nachádza lupa, kde si viete rýchlejšie vyhľadať produkt, ktorý vás zaujíma. Skúsim vyhľadať napríklad laktoferín. V hornej časti sú aktuálne blogové príspevky, kde sú články a informácie o laktoferine, no a tu nižšie, kde je obrázok produktu, nájdeme dávkovanie, no a pod ním sú ešte referencie zákazníkov. Kliknem sem na produkt, keďže hľadám dávkovanie. Opäť vidím podrobne popísané dávkovanie podľa veku. Máme to tu pekne rozdelené na dávkovanie počas akútneho ochorenia a dávkovanie pri dlhodobom užívaní. Je tu naozaj podrobne spísané, akým spôsobom sa má laktoferín užívať. Táto časť blogu sa podrobne venuje dávkovaniu, a verím, že tu každý nájde odpoveď na otázku ohľadom dávkovania a spôsobu užívania produktov. Ďakujeme, že ste s nami a prajeme vám pekný deň.